Dnes dúfam spravíme tretiu preglejku. Zatiaľ to vychádza jedna preglejka na deň, nie? A teraz spravíme, dúfam, túto. Tá pôjde až po zem. Ojme zábava. Podložili sme si preglejky, pretože tu robí takú krivku, tak aby nám tá druhá preglejka neodstávala a presne tú krivku kopírovala. Teda presne, no. Budeme dúfať, že to je tak, ako sme chceli. Nepasuj. Si pozeraj. Ukáž. Tu je žiadny odskok. Ale tam sa to už dá za to pichnúť. Skús zatlačiť. That's better. Nice. Toto je snack fit, pozeraj. A trafila som sa dobre. Tak ja si to premožem doraz. Ešte vymerám spodok. A spodok preglejky. Tu mám vyznačené, kde môžem.